Bratislavské vianočné trhy každoročne prilákajú množstvo návštevníkov. Domácich a nielen tých, ale aj tých zahraničných. Prečo sú také obľúbené, to sme sa rozhodli zistiť priamo na mieste. Pozeráte sa na zábery z hlavného námestia, kde vás každý deň od 10. do 22. hodiny čaká pestrosť v podobe slovenskej i medzinárodnej kuchyne, no netreba opomenúť ani remeselné výrobky a vianočné dekorácie. Najväčší záujem už tradične vzbudzujú ručne vyrábané ozdoby, z jedál sú to lokše a cigánska pečienka a vonia tu punč, ktorý je v ruke takmer každého návštevníka. Okrem domácich sem každoročne zavítajú aj návštevníci zo zahraničia. Ako to celé hodnotia, dozviete sa v nasledujúcej ankete. Bratislavské vianočné trhy sú viac historické, oveľa väčšie a celkovo také pôsobivé a je tu taká lepšia atmosféra, ako by sme mali doma. Sú úplne úžasné, všetko je také pestré a toto v Belfaste nemáme. Najpôsobivejšia vec je vaše turbovarené víno z extra dávkou rumu. Boli sme tu už pred rokom, sme taká štvorčlenná skupinka, veľmi sa nám tu páčilo a preto sme opäť prišli, len pre vianočné trhy. V Bratislave si môžete dať dobré biele varené víno, vo Viedni len veľmi zriedka, to sa mi veľmi páči. Je tu veľa stánkov, kde sa dá najesť a napiť a nie len tie remeselné, mám rád, keď je veľký výber. Vianočné trhy skrátka majú niečo do seba. Ak to chcete zažiť na vlastnej koži, máte čas do 6. januára, samozrejme okrem Vianočných sviatkov. Z hlavného námestia pre Sožmiš TV Rudolf Kuky.